príde deň, keď sa z chudobného chlapca stane princ. Hlava vzpriamená, hruď vypnutá, veľmi rázny a dlhý krok. A s pomocou dýky... Zatvorte brány! Nájdite ho! ...rozhodne o osude ľudstva. Chce, aby som zomrel. Potom by sa stal kráľom on. Mali by sme už ísť. Po veľkolepom dobrodružstve... To povedal, že si krásna. Tak prečo zo mňa nespustíš oči? Od Walta Disneyho. Princ z Perzie. Piesky času. V sobotu o 20:35 na Jojke.